vôbec nie je povinná pre školy preobestávať. Tak taký bolondok aj per se bol? Robil síce z počiatku ťažkosti, ale keď sa neskôr grófka osvedčila, že to jej čest povinnická vlastenecká požaduje, tak potom i Jabko privolil a sám sa osvedčil, aby na jeho pozemkoch mohli školy preobestávať. Sláva jej! Potom sa to teda dohodlo tak, že školy sa budú stavať, aby sa zistil ten stupeň vzdelanosti ľudu. Sláva, sláva im, a nie všetky hodiny našej vlasti sú pre národ nám stratení. Ešte sú medzi nami duše veľkodušné a znešené, veď naša krajina vždy tak uhorská, pyšná, bývala. Bývalátko, ale vždy by bola pyšnejšia, keby zistili tie naše všímali si ľudové obyčaje, srdečnú úprimnosť. Potom by bola určite aj píšnejšia, netrebalo by sa odťahovať od slovenskej literatúry a celkovo od slovenčiny. Ale teraz pozvolte trochu, ide na zoznamy trochu. No, dal by Boh, dal, aby sa to vyplnilo. A že akože sa mi tu nádrží, či je s ňou osvietená dlhka spokojná. Ale ja nie som s ňou spokojná, pán rektor. My sme ju prijali, aby naša kontestka nezabudla po francúzsky, po uhorsky, po nemecky, ale naša dcera len po slovensky s ňou plačuje, samým pletkám vyučuje, celé dni sa spolu ihrajú, psychujú a nie dňa, že by sa nepovadili pri tamen. Tu potom nastavujú hnevý kriky peskovania. Neraz som si myslela, že na veky sú rozkladané tie zaujímavé, ale tu ho máš. O chvíľu zase spolu sedia pri klavíri a firehandy. Nemilosredne nám tak bijú, až struny putajú. Keby to je nebo jeho papá, ten by sa v hlave obrátil. Ale Eržike sa v testamente zaučil, aby mňa nikdy zo služby neprepustila, aby ma ako vzácnu relikviu zdedenú po svojich rodičoch pustila. Ó, kontestka Zindmrchavá! Ha, ha, ha! A tu náhra, papá, pochopne už aj prišiel milostivej grovky Krakúrovaj. Pýta vás, hádušiteľ. Už vaša kľúška povedala, akej zákonitosti sa k nám usávate. Ó, ako vysloví vaše veľosti, vďaky za túto vedú. Veľmi ma teší, pán učiteľ, že môžem niečo pre obec tej dobro učiniť, ale hlavne poďakovať sa mať vašej vlastnej cére, ktorá môže cít vlastnícké povinnosti vzhľadom na náš úplný kľud prebudiť vedela. Ó, ja som sa už veľa krásneho dneba učila. Ale nie, že grobka, nezahambujte na Jánku, to veľké šťastie o vašej blízkosti môžby a za to všetko vám poďakovať. Vy ste môj moca, veľkodušná dobrodenky. Ale nie, že Miluška, čo ti to napadá, nehovor tak som. Vieš, že ja ťa len veselú rada vidím a milujem ako vlastnú sestričku. Aj, aj, či čujete, pán rektor, ako len po slovensky spolu plačujú. Povedzte im, aby sa radšej po francúzsky zhovárali. A ja ma dáte Tatková, ste smiešnejšia než hlúba, viete? Vy, mašeli, už aj ja čo si rozumiem, už som sa niečo od tých vašich šprachmajstrov podučila. Vy, mademoiselle, vy, monsieur. Bo to je novo, to je kšajt, keď vzdelaní ľudia a v milostivé pancová celkom iným, že jazykom parlil, nežli, že tá gemajner bagáž budú z prostého. Tak, tak, načo by tá gemajner bagáž už mi mala? Tá nech zostane z prostova, že na veky. Ó, prekrásny to pochop nášho moderného vlastenectva. Áno, mademoiselka moja, toto krásne učenie by ste mali našej kontestu. Vyrmenilovať, bo tak ju erciovala, také zásoby jej do srdca vštepovala a predošla pani guvernantka. Ale vy to všetko ľahko mi sa mne ničíte. Ale nedárate mi viac, moja stará rezia, predáte mi výko. Vy už mám toho dosť. Teraz poďme o inších veciach. Počujte, pán učiteľ. V týchto dňoch nám dosť zásmeho hostia, mladého pána barona Milajoša Kostolického a chce, aby ho prvé podnutie mojho kaštieri príjemný mu bolo. Tak by som sa chcela spýtať, či je vašou pomocou nejaké podpory roky vysporiadať. S najväčšou ochotou, pani grófka. Viete, grófka, ja vám chcem len
vám povedať, rozmyslite si to, čím rúbu svoju prísľubíte a či s ním môžete byť šťastlivá. Ty ma drosláku uvádzaš, drahá, ja som už prísľubila. Miluša, čo to robíš, prosím ťa? Považa, to závisíme od pána starého barona, čo tomu všetko uzdlžný. A ty takto proti ho zámeru vystupuješ, nehambíš sa. Aj teda mademoiselka odhovára našu kontestku od pána barona. Nezabúdajte mi, nevďačnica, kebyže vás náš starý pán barón zo všetkej jeho milosti nepríjme, že by ste to s týmto vašim fotom po krčmách behať museli, až zemieli, že by ste škrábali. Idú pani Capková, ale to moja dcera tak zle nemyslí. A či pán Tudok si nezaslúži všetkú grofinu poslušnosť a úctivosť? Či on nie je jej druhý her, papá, ktorý jej statky do tak krásneho poriadku zvedol a o jej výchovu sa tak krásne staral? No ešte aj o pána barona sa otcovsky postarajú. Miluša, prosím. Ale Miluša má pravdu. Keď vojdy, verí nám kniastrky ešte nezviazal. Jeden druhý ešte odstúpiť môže. A ja chcem, že v úplnú slobodu. Tak, práva, Miluška moja. Počujte, pán učiteľ. Tu na, si zaraz pojeli tieto partisy. Sú tu teda najobľúbenejší dieťami. Ľudí sú prvodie, dvoje pekné stepy. Porobne sú dobrý výber. Pozviete na Glorka, aby moja povinnosť kážel. Ja, vítam vás, kamarádi. Dnes sa vyšetci rýchlo, bo nemám času. Mám čo zoznámiť, že sa dnes večer skončí žatva. A ponížení ženci a žnice, osvietenosti vašej. Sú dnes večer slávne na vlastné obžinky, kaštieli osvietenosti vašej. Obžinky? Na službu. Obžinky slovenské obyčaje. A hľadom toho chcú predložiť poníženú prozbu cez deputácu, mladnicu a panier, jedinských záležiacov. Či ich mám pustiť pre vlastné obyčenie. Ale čo to tie obžinky? Radšte dovolí milosť grofka, ja to vysvetlím. Obžinky sú národní pre Slovákov pri skončení žatvy. Tu sú pri ruke spievanky Kolárove, kde sa táto slávnosť takto opisuje. Na čele zástupu žencov stúpa jeden mládenec s národnou zástavou roke, ozdobenú stužkami, kvietím a klasmi. Vedľa neho kráča panna s korunou čeli partov, zo stebiel, klasov a kvietkov. Ostatný zástup tiahne za nimi so spevom po ulici až do dvora pána svojho. Tu náhľa volá podávať takéto piesne, ktoré sa pri tej obžinkovej slávnosti spievajú. Aha, tak teraz už mám jasný pochop. A všetko som uvetul vám tlieb bytnictva svojho, že ja som už tento krásne veľmi sme nikdy videla. Ale prečo sa to pán úraj pokojí ženci až mi nedržiavali? Mám ju držiavali osvietená glopka, ale len odvore pánstvo aj búcha. Ale prečo mne dvojom kaštieri? Toť, ich pani komorná, osvietenosti vašej, ktorá čo ide dovoliť. A ja je madam, a čo sa smiem spýtať, prečo? Lebo tie surové detinské škreky, tašce a žranice, čo sa pri tých obžinkoch stvárajú, na tlných vajs uvážajú z buten manírem, sa môžu strepeť pri najlepšom vo dvore pánskeho hajdinka, a nie pred mnou a pred civilizovaným pánstvom. Civilizované pánstvo má byť svojmu láske právo ostrovné, ale nie takýmto pýcho šperí na kúpaní horenosť, ako toť, trebárs i pani komorná, ona sama zo znišeného rodu, kde majú bagáči, to kráta dráči. A ja im bagáš, teda aj váš otec bol len obyčajným hajdúkom. A to líbať! Idú pani Capková, preto nič, dosť sa len tak troška za komornú alanžírovali a vzdelali, aby ste mohli pohľadať úboj ľuďom. Ale vedie hodnosť, že sme ľudia, človek človeku brá. Naturných vajs, už teda nedbám, nech sa tie obžinky v kaštieli vykonávajú. Pán úradní, ja chcel, aby sa tie obžinky či najslavnejším spôsobom vydržiavali. Zavolajte mi tú politickú deputáciu. Grofka, a nedalo by sa tie obžinky jednoducho odložiť? Taká národná zábava je hodnejšia, než akýkoľvek koncert. Máš pravdu, Miluška, to je výborný nápad. Pána barona Leoša Kostrovického, ktorý bol istý riadný v našom rodinom divadle v Pešti, ktorý videl obeliska v Miláskej, ale obžinky ešte určite nevidel. Obžinky určite nevidel ani v Pešti, ani v Paríži. A keď uvidí tie veselo zábavčivé spevy duchu nášho, srdečnú úbrinnosť, tie jednoduché mravy, tak určite si veľmi rýchlo spomenie na krajinu, z ktorej aj on pochádza. Výborne, výborne, len tým obžinkom aj obstajeme. Vezdolo sú ty mladice. Thank you.
večer. Hovorím vám, že ja chcem, aby títo moji hostia boli svedkami toho krásneho národného plesu. Musíte teda deň dva čakať. Vedem dobre, dobre osvietená dvojka. A zatiaľ sa môže lepšie tým hore porobiť s tým domčníkom. Zastávam si mi cudvádu. Pár pači najkrásnejšia, pozlatenými kláskami a krasovienkami ozdobená. Mladenci a pani národní šaták oblečení. Tu nám pán uradní na tu všetkého peniaze. A najväčšiu starostratnú pánu, ktorá má byť to národnou slostnou partou ovenčená. Ona má byť kratečná kráľovná celého toho plesu a následovne musela by byť tá najporiadnejšia, najkrajších bavou a dobrá speváčka. Čo myslíte, pán držiteľ, vy poznáte najlepšie z nich pán Miša? Ja myslím, že Hanka Minárová je poriadný dievča. Babaru, ešte čo veď ani nás sami nežala. A ja, či som vás kouká, keď ste vám rekla, to nedala. Ale pán Šucer, zase veľmi nemajte. Najkrajšie dievča je pani Anny Vyprena. No veľa sa, pretože sa tebe páči. Ja neviem, ty bol začal vždycky vláčný. A čo to, aká to medzi vami vznikla zvada? Grovka mi práve napadá, k utišeniu hnevov umrýka národa. Je to nápad môjho osobného žartu. Ja chcem pri obžíkoch na hlave mať partu, aby ich preodiata v rúko prostej devy a tak prestanú medzi nami hnevy. Ha! A zda vy, Miša Slnka spanila, vy ste sa k nám ponížiť ráčila. Ja sa prezlečím za žničku vám rodnú, ak ma aj chcete mať za svoju kráľovnú. Ó, to sa chce rady, tak nežartujem. To bude radosť celé našej obci. Hej, takýmto obžíkov ešte aj na celom svete neslavím slovenskú parodku. Tak to sa mi ľúbi. Sa ja sa opríle, že to s ťou by sme mohli aj krajšie to spievanie povyberať. Napríklad táto slávnosť má nôdu, tá skúsiť môže počinkom, čiže je teda nežiko znáte. O, tá je výborná. Pozostaňte a svoje posolstvo ďalej odozdávajte. Čiže je to pán úradník, čo nám...
hýbaj, marš a nikde sa nezastavuj. Poledím od nadádošovi. Ha! Ten starý pán barón, iste Arthur Štelen, keď ten list prečítá, srdca sa vyberie napísať výpoveď tej rektorskej dcére. To bude potom pomsta znamenitá byť všetkým, keď s komplimentami im ukážem na dvere tohto kaštieľa. Ale potom vyzerte tento figel. Ale ja nevyzerte, to je za dávno, to nebude.
Kočorkoce, to kočorkoce, už je tu na môj pás pánom inžinierom a pani Koči... Trochu nechal sa trošku uniesť, no. Ale pozrieť, nebo už zostupujú a vidíš pánovi, dávaj kontakty. Ale veď oba sú ten jedná chodiatý. Ktorý šatý z nich ten mladý pán? Ale ten je majú zvuk. Ale tebe majú fúzie, rovné šaty. Ale Gerem, nemá čas, musí leti von. Pišta, alebo to nemyslíte, keď to figurovali? Ale poďte sa nevyhrali. Ja chytá šláni, verná spektakly. Kopšinkom sme si ešte nepristrojili. A vy to vám na čo dostojíte? Kop sa hrne mužky, ale chytro. Aj, páni, ale vidíte, že tu nás je v čisto slovenskom kraji.
prijaje po maďarsku. Ale keďže viem, že ste obaja Slováci ako reba... Každý Maďar, ktorý sa narodí ako Maďar, je Maďar, ale je inak môžem. Istotne, ale nie každý je Maďar. Tak dobre sú Slováci ľudia ako i Maďari. A ten chlieb uhorský, varení ho Maďari vyrábajú. Práve sa Mikulačí žatva, dnes budeme slaviť obžinky. Uvidíte, aký je ten slovenský, z ktorého bol taký vy pokrádzate. Aha, zapíšak, čili, ale tak vidím, že vy na vlastenicu moc asi nedáte. Slávka, ak milá hrabenka, odpustite. Vy môj vlastenecký cit veľmi tupíte a snosť obraciate snosť lásky, ktorý každý uhor v svojom srdci nosí. On by sa ver také vlastenectvo hnusí, to svojom obrodil svahejú, zanedbáva svoj koreň. To ľud haní jazyk pohrdáva, o to nie je vlastenec, lež má byť šarlatán alebo strešnenec, ktorý ma neskornosť rozkýva v krajine. Nepeš vás! Kehen! Prosím, Lajuško, neprezerať sa teraz, či ja musím takúto lekciu počúvať? Čiže musím sa vám pekne poďať. Nečudujem sa vám, lebo ja sa vám prihrala plné oči, o ktorej zvlášť každý odrobilec počí. Po takýto páni horší vždy bývajú, jak si to Slováci pekne povedajú. A to slovenské porechadlo praví, že z jastrabená kaňa má väčšie pazúry, než jastrab zrodený, ktorý sa rozúri. Páni, ako si sa chvenete, ja sa mala tu veľmi volať. Neho hľadiska hľadíme, než vy si vymyslíte. No z akého stanoviska na mne, že hľadíte? Priam z toho najhoršieho, ktoré ma môj priteľ, vlastne chcem povedať, môj apko postavil. Čerti ťa môžu vziať, furt tak nebudú, odprážu, jak sa slúši. Ja som sa toho zamúbil už púši. Aj páni, varí, vy neviete, že šeptať si na čo potichu je proti etikete. Pán Baron, ak mi chcete povedať, že sa vám nedúbim, povedzte to kľudne inak vás, ja nebudem sa hnievať. Nie sme uláčiť, ten. Kde sa nemôžeme ľúbiť, ťa manželia, neznamená, pretože musíme byť sebe nepriatelia. Musím vás opustiť, mám niečo obstará strany tých obžinkov, zatiaľ sa za vám vedá, či sa mi tu na istý hudbu znáte, tu na fortepiáto, s knihom mi máte, a tu na vektore pokusí maľovku, páčte, či sa vám zdajú podarené. Keď, či to práca osvíti mi hrov? Istocí. Obrazy ozaj utešené, predstavujú verné Slovákov, Slovenky, ako sa nesú na slovenských stranách mladenci panenky. Aj páč, ale vy pár nevidíte v tých slovenských krojoch uhorských šľad vzorky, na ktorých si vy toľko zakladáte. Ha, horky, sú to krojoch Slovákov za ten. Ja myslím. Maratón? Nemôžeš sa predstaviť, že si nebarol, lebo potom budeš byť Maďarom. Neber som zabudol poznamenať musím osvietenej grovke, že ja nenachádzam chyby na vašej malúke. Vy ste veru ideálne malovala, keď ste takúto krásu zanechala. A tam ku príkladu toľko krásy, útlosti a pôvabu. Ozaj krásny obraz. Oto tak ideálnosť. Ver, ja myslím. Ja vám však musím povedať, že tento obraz predstavuje dievča krajšie ešte 100 ráz, než nej sám portrét. No nech vám dá kažnica pri tých obžinkoch srdce neporadí, pozývam vás na nedovidenia, páni. Bola sa taká čarodnica. No ale ma táto jazyčnica hrozne privítala. Veď to bola hrúza, strach. Ja som ti bol celý čas ako najhľad. Nie, čo sa ti nezdala dosť pekná? A čo by bol hádne? Knak sa strela jasná. Čo sa ti nezdala dosť úprimná? Oh, až veľmi úprimná. Fedejnek. Ja by sa to každé slovo toho pospal. Paráto, musíš uznať, že veľa pravdy sa nesluší naraz. Na fenáku zagágal, Lajoško. Čanie, nevaj ma! Ale, Lajoš, pravda príkra, lebo buď filozofia. Ja som sa semka neprišiel filozofiu učiť, lež sa ženiť. Ale ako by tú Erčiku úplne ináč opisoval? A ten spôsob je uvítania, hrúza, strach. Mne sa ten spôsob zase veľmi pekne páčil, Lajoš. A čo ty mňa za takého hlubáka držíš, že som nevidel, ako je ona do teba zahúbená? No, ale veď si videl, ako ma indiskrétne privítal. Indiskrétne. Lež jazykom, ale toť očkom, jak sa na teba zadívala, ľuja, poznám ženské. Oj, to by bola hrozná vec. A mňa si za celý ten čas ani nevšimla. Bol som jej... Ja sa hovorím. Indiferentný. No a ja by sľúbal za ženu, preto ani celý svet.
to, čo je zižiť, je vnúbila, kde ste, kde ste. Čo chceš, Pista? Dobre, že spíšiel. Daj sa mu zapriam a odvíteme ho celý, ako sme sem prišli. Ale Lajačku, prosím ťa, rozváž sa, však ona je krásna, bohatá, pekná, a co by si poslušno slúbil? Ako mi poviem, že ma drobiansky prijala a že je to pán Slavka. A ty chyba je viac zapriahnuť, máš? Ale nie, veľa to stáva žurná. Veď som vám prišiel povedať, že je to taká v kaštili, taká jedna triečná Slovenka, pretože... A ja by som bol musel oženiť aj trošku krajšie od tej grovky. Však ja ti dám bol oženiť, ty kazente! Pakuje sa mi hýba, my tým oznámi, keď môj zapriahnuté, máš? A ja neviem, ja viem, že nikam nepovedem, až to opravdu grovku vidí. Máš? Ale bol. Ešte dobre, že som sa takto maskoval. Aspoň nepoznaný odídem preč a budeme zlobiť dvaja a jeden kalán bohači. No a mňa tu potom plače necháš. Ale nájdem no, barátom nejaký spôsob a vyhrávame sa z tohto. Už to mám. Krásne. Tá grovka nás ťa asi zahámi. O, poďže sem, krásne stvorení, ty na ťa nepoď sa nás. Už prosím, pekne, videnie som aniel, ani sa vás nebojím. Ale rada by poznať to mladého pána baróna, ktorý si chcel dať našu rozgrovku a dobrého pána smír. Vy ste hovorili, mladý pán, že nie také krásne Slovenky akorát na obraze. Tak sa teraz podívajte na mňa, lebo to som ja na tom obraze. My rozgrovka ma tak nevapovali a tak musíš dnes obličená. Podľa mňa 100 raz krajší živý modáne, že to potrať. To potrať? Neviem si ty, čo chcete povedať, ale toho vás musíme niekto potrieť. O, nikto ho nechce potrieť, ma to prečo neviem. Preč? Na 5 krokov odo mňa. Vidíte tento kosák? O, ty si strelaká surová parádo? Ňu, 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 nedostatok výchovy parádo. Nuž, a či nie som dobrý varovaná? Nuž, veľmi dobre vymalovaná, joj, ty som ti preč odo mňa na 5 krokov? Daj jej pokoj, lebo nakoniec ťa tým domákom ďobne. Tieto Slovenky žarty neznajú. Vidíte, tento mladý pán ako sa vie týko správať. On si ste tady, keď som učil v tých školách. Á, toto si vriacké dievča sa mi ľúbi, počúvaj parátom. Joj, ale dievka, sivečke, tým pádom koho z nás bohnúť na mladého pána baru na to ježiš? Jaj, tento rozcúpačne sa mi lepšie páči, pokiaľ to ráda. Už koho myslíš? Už myslím, že si to vymladý pán. Ó, ale ja! Parátom, táto dievka má hodnové kusto aristokratické. Joj, veľmi sa mýliš, lebo ja som len inžinierom, ale to je pán baron, váš budúci zemský pán. Jaj, ako vážne stojí, ale ho si nielen nepovšimne. Tady mu nejdeš ruku boskať. Tešíme, vaša milosť, ale ja vás dobujem. Lebo ja zblokka povedala, že sa jej neľúbite. Či toto naozaj grovka povedala? Amen, on je do Miloša zalúbený, tak to je zjavia. Veru tak, pán baron, ani len pochopiť nemôžem, že keď by rozgrovka mohli na to hovoriť, keď by ste taký poriadný mladenec, nevymila byť sa, keby to o hento stavopáršníkovi tak povedala, ale ja už musím ísť preč. Povedete, nekoďte sem preč, krásna holubic, ale že by si tak falošne nehrú. Ešte som je dal jej zapriahnuť. Kone si opravil.
prežívajú v maštari a kočí si sedí pri masnej vise brinzový halušiek, ale vládi už na vás nechajú dobre, nech sa ľubí ku stolu. Pána, podľa mňa by bolo proti všetkej etikete teraz pre koveda uprknúť. Presne tak aj ja hovorím, Bohatko, a ešte možno aj tú krovku uvidím. No, vidí sa mi, že dneska tomu bude ešte výborný kalant. Môj pán barón, dobrý nos. Ja som vedel tú krovku vyzrieť v tom sedliacku odebi. A teraz už nikomu nevyzraní tých pestán, nech si hrajú komédu, keď sa je tak ľúbi. Nem tu do menšie, mi tu to všimte, nepadá. Ďakujem za pozornosť.
ten môj husák. Fúr, tak sa mi len smeje, ako taký blázo. Aj pán inžinier, vy ste sa už u nás dlhším cunovali, keď som vás o tom vedaní nevidela. To je, viete, môj priateľ, on je taká povaha, ktorá má rád samotu. Čiže on je taká melancholická povaha. To musíte byť až veľmi melancholický, keď chodí po dedine, niekde si koho pristavuje, čo si sa vypituje. Kere, posvíte na grovkom ulici, lebo pritom... Čisto filantropický, o to ja dobre viem. O, tam ho zase čistí. ja vás uistujem, pani grovka, že môj priateľ nechodil určite po dedine preto, aby sa pozeral potreba ľudu vášho, ale on sťa nanajmiš ako inžinier vládal po vašej dedine krásu, úhľadnosť a symetriu. Symetriu? A čo ste teda našli? Tak, už netajím, no našiel som... No, čo ste teda našli? Našiel som, chodil som po záhrade, hľadal som záhrade, všetko v poriadku, teda hovorím, našiel som. Ale, iste nenašli. A ja hovorím, že ste našli. A ja hovorím, že nič nenašiel podľa mňa. Ale všetko je v poriadku, ja to nemôžem. Ale sa vám obidvom smiať musím, že ste sa vy dvaja budapešťanskí arsláni, tu nás od takého šlepca lásky chytili. No. Milý Lajoško, ja zo svojej strany chcem ostať navždy v tomto oblažujúcom klepci ľubosti, moja drahá Ježiška. Ja ti ťa môžem, ja nebudem. Nemáme, milé Ježiško, vidíte, ja som chcela vašu lásku len na trochu postaviť, keď ste sa takto prišli. Ale keď vidím, že ste sa nechytili, tak vám s radosťou dávam svoju ruku. Bola moja láska je čistá, ako taký kryštál. Ale blázni, aký som ár. Bude mať radosti ten váš akúško. Bez pochyby, veľkú radosť. Istotne, veľkú radosť. Posviete nám, Rolfka. Čo to počujem? To je dlužnica ženci k slaveniu tých občinkov. Pozrite, ak ste o, krásne, to spieva mi krásny pracovitý ľud. Žatva milá, žatva, vítaj s novým chlebom. Už sme sa nažali, tam pod holým nebom. Žali sme pšeničku od konca do konca, ktorá z nás dostane švárneho mladenca. Komu že dnes komu dáme mne za stavu, komu čo jej podá svoju ručku gavu. Kolej že dnes ktorej umieme venies, tej ktorú si vezme najkrajší mladenec. Páni naši páni, otvárajte brány, nesieme vám dali, všetko pekný páni. Slyšte teda pánstvo, naše dobropriania, nech mladému páku dá Boh požehnania. Ďakujem vám, milé deti. Tento biedolkvilostivá hrabenka vám teraz takto dávame. Kiemňom všetko a pšenica čistá a chvíľ sa má. Nech vám Boh požehná z tej pšenice chutné koláče a z toho všetka Božieho chlebíčka. Ja, daj Bože, aby sa ho dostalo i vám, i nám všetkým. Ďakujem vám. Thank you.
grovka. Čo to za krásne dievče. To je symetria, či nie? Ďakujem vám, milé deti. V záhrade pod lipami máte rozprestreté stoly s koláčmi i vínom. I Gajdoš tam na vás čaká. Choďte si počastovať na naše i vaše zdravie. Ale to dva, osvět, tri malý, a barón. O, aké to šťastie, že ja
prvý, drahé, po sebe môže pozdraviť vás nášho budúceho zemského pána. Víš tak, toto je pán, čo chcú som. Ale to je tu vaši pán rektor. Na službu ja som tu najší školský učiteľ. A keďže som sa neskôr tým radosným obžinkom, pri ktorým moja dcera Miluša Rolužničky predstavovala. Teda vy pravíte, že ste Miluši otec? Áno, moja dcera Miluša. Či je to výborne nesvedčalo pri tých obžinkoch? Výborne je to svedčalo, pán rektor, výborne, ale veda vám, vy starý, a klamete, že to je vaša dcera. On zachráňa klamať takého človeka, ako ste vy. Celé semerovo je jeden človek. Ty gazer, prečo si mi to nepovedal, že to je grovka? Ale keď by to osvietila grovka zakázala, to ja si ti budú hrať kome, ale musím si to povedať. Teda vy ste Miluši otec, však áno. Ale ona mi pravila, že je sirota. Ona isto len tak žartovala osvietený, pani. Bo vám musím povedať, že ona dnes tento žart ráno vymyslela s grovkou, lebo aj grovka žarty ľúbi. Tak to je jasný masol, či je biela noc, deň, deň na čiernej noci. Pán učiteľ, ale prečo ste by potom lepšie svoju dceru nevychoval, nevypolíroval? A sa bola k vám nezdvorila? Nie, nezdvorila, ale tak nevzdelaná. Je to môj jedinký poklad, čo po mne zjediť môže. Ja som síce chudobný ako Lazár, ale šťastlivý, že som sa tú dceru vychoval. Tento chlap sa mi ľúbi. Pán rektor, počúvam, že vaša dcera je vzdelaná, ale chcem sa ešte spýtať, či je výborná vlastenka a vie pohľadať. Ja som jej predovšetkým lásku k národu slovenskému do srdca vštepoval. Ve to aj v knihách. Ktoré? Posvietím, pani. V knihách to stojí, aby si Slováci a Maďari sveté práva dodržiavali. Pán rektor, zmierenie. Zmierenie, ja si chcem vštúť tento dobrý, pracovitý ľud. Ale za toto ctenie a môj náklonnosť tomu ľudu mi dajte prosím vás ruku vašej dcery. Preboha, nerobte takéto žarty s chudobným človekom osvietený, pani. Ja som vašu dceru miloval ako sedliackú žničku a teraz keď sa dozvedám, že ona je vzdelaná a hnevá vlastenka, ja veľkú nechcem a nepotrebujem ju a chcem vašu dceru šťastlivo učiť. To by bolo síce neslýchané šťastie pre moju dceru, ale nie, to tak by nemohlo. Parádov, Viktória zmierenie, grovka Erzika ti odpustila, nevyslovne ťa ľúbi a hneď bude tu na. Grovku nechcem, nepotrebujem, pán rektor, ja si vašu Milušu zoberiem. Tento otec, že je Milušin otec? Na službu, ja som tu naši školský učiteľ. Zdravím vás na stokrát, ja som stoličný zemeráč a jestli nepohrnete žiadosťou mojou, ja sa o ruku vašej dcery Žanovou nevyslovne milujem. Parátom z toho nič nebude. Ja som prv požiadal tú ruku Milušinu, teda ona mňa miluje a pôjde za mňa, rozumie? Veľa jasná, hromy by ho bijú. Pán zemeráč, vstaňte, veď keby ja len vedel. Miloška, to žurám, Miloška, to žurám. Až ako práve, že sem príde, som pohodal, všetko rozprával, že ich grov pešku nechcete, že Miluši je spoločnici, ktorý sú viete, ona kúka tu od jednu, že až... No to budete mať hroznú scénu. Pán rektor, ja od vašej dcery neopustím. Pán rektor, ja vašu dceru nemôžem, dajte ju mne. Tisíc beťahov. Veď sa pán vám prv o moju dceru Milušu uchádzal. Ej, si musím vziať grovku Ježiku. Váša o tom rodím na zbúva. A ale ako nech si robí, čo chce, ja si zoberiem Milušu a bude mať ona mňa miluje a ja mám tie väčšieho práva. Ale neviem, Mišlajla, Jožko, pekne si ju zoberieš, lebo aj tvoj apko ťa k tomu donúti a ja za ňu, aj keby som mal život položiť, si ju zoberieš, tak sa uberím. A tam ma nechceš vyznať na pár Mišlovi. No, ďakujem, nemám záujem. Ja vás aj tá ráno o pol 7. zakačte, on sa vidíme. Vidíte, pán učiteľ, ešte sekundantami budete robiť? Joj, preboha, dajte pokoj s takým žartom. Nech nás od duelu radšej pán Božko zachrání. Ale nebojte sa, poďte, pán učiteľ, tento svoj lásky aj bez zbraní my riešime. Poďte, všetko vám javím, poďte. Joška, pomôžte. Môj Lajoš, myslím mať pred sebou Eržiku. Keď čak teraz pozná svú chybu veľkú, že ho tá Miluša do žartu kamá, keď falošnú grovky rolu pred ním hrala. O, veď sa už ona sama priznala na dôvody vás, keď už istá bola, že sa jej zlostná podarila táto rola. Pán Baro,
dobrodeninu, ale sa mi nesmie viac ukázať pred oči škaredá táto nevďačnica. Nech sa nepakuje z tohto každého raz delte jej ten odtiaľ, pani komodnica. S najväčším potešením túto vec nemimu ešte dnes vykonám nedister herobavou. Lež kde je môj vajúš, kde sa toľko baví, musím mu vyklopať tú blázeň z hlavy, nech mi ho priveďte. Na službu herobavou. Ľúto mi je, ale nezaslúži si pardon tá nevďačná dievka. Musím ju stadiaľ to oddialiť, boj si sa počal už jali môj lajovsko za ňou, mohla by vedieť tu na prítomnosť, veru najvyššie nebezpečná. A to vieme, aká bláznivá je ľúbosť. Ha, tu je už môj syn. Veru, zejdeš, Triam, ja rátam tvoju poslušnosť. O, ja ctím svojho apu, špoleš tej grovky nechce. Viem, že sa Milušku sa už tu nablázniš a robíš neriaky. Ale počuj, Triam, nebuďte pohavý, počuj svojho otca, ktorý ti dobre chce. Eržika je krásna, bohatá, šlachtou a cnostami bohate nadaná. Apku, ale však tá grovka sa na mňa nechce. Toto sa nedokáže, ona ťa chcieť musí. Ale mne sa takáto vynútená láska hnusí. Ja radšej srdce k srdcu, než by to statky k statku, ako diamanty zlato. O, ja len v láske žitia nachádzam pravú možnosť. Tisíce, čo sa porobilo tomu vlastníkovi? Pekne jedeš, Jan. Haha, veď sa ti vysmie celý svet, že silohorského magnáša takú smestej slovenskej zberby mohol zamilovať. A náš rok znešený tak kompromitovať, tak celé zemiastu uhorskej krajiny. Apka, či my sme dáky iní ako tento pracovitý ľud, čo ho väčšie máme iba zberbou nazývať a v nebudení je sa nad ním nadýmať, lebo nám nadeľ odprajený viac osud. Nie, Apku, je čas vrchovaný, aby sme sa aj my tí páni raz k nemu naklonili. Jovan, jedeš, ja tieto zásady nejak tá zrejme mám. Ale počuj svojho otca, ktorý ti dobre chce. Švárny, ale jestli ty to začínaš k švárny Slovenke, to môžeš ísť grovkou Veržikou urobiť. Láska s teba vraví a nič rozumného. Ako ste kázali, nedíste mi ten barón, tu vám menem vašemu syna pána baróna Lajuška. Istotne sa bál on pred vás predstúpiť, len strachu nebáte mladý pán barón. Ty si sem tá bláznivá baba, či z rozumu vyšla? Snáď si zaslepená! Ale ja jem malo! O, ty sprostá žena, veď, že sa mu lepšie podívať do tváre, ako si najmä zaviesť okuliare. No čo, už vidíš? Na to nechváš! Ale nechávajte, že komorná, ja som mladý pán barón! Ale vidíte, nerva ešte kým barón! Snáď ste darobné klebety pánu baránovi popilosti trúbila. Na svú dušu. Osvietený pani, myslíš, ak ma rášte. Dnes pre veľké šťastie sa tu na mojej dcere poskytuje, bo sa uchádzali dva páni na raz po jej oči. Prvý sa hlásil bol Eroško, väčší bral ma on. Ha, čo to počúvate, do rozpuku? No dva sáde, na čo tedy ste herbarovo? Pretože ja ale nie som toho hoden a dobím sa tie zásady, aby si každý hľadal seferoven. Preto mi čo pán barón odpustí, že od moje dcery košiček dostane. Nemajte sa. Pani. 100 hromov! Výborný pán učiteľ, milí, vy ste mu statočný múdry, ale ktorý že ten druhý rukár na vašu milušku? Toť. Pán Zemináč, vy? Tak je. A už nech je koniec konečne tohto zmetku. Tuto pred vami stojí prvý šťastný pán. Výborný pán inžinier, usta. Ani pak nediví, že ste ostali pre ňu taký bláznivý. No, pán barón, čo to robíte? Prečo veď to je váš pán syn? Nie, také je komorná, nie, nie, čože to tu so mnou vystrájate? Čo ste sa všetci pobláznili alebo nebláznili máte? Pán Rektor, to je vaša dcera. Či nevidíte, že sa na mňa ponášla? A kto je tá druhá potom? No sami uhádnite. Fári Eržinka. Len revanáž vám dala, keď pri tých obžinkoch do vrúdičky hela. A namiesto nej vás falošná hrabienka prijala. To je znamenite, haha, vy figliari, teraz ste tu vlastne komédiu hrali. A či to nebola osnova výborná, no povedz. Výborná to bola osnova, veľmi. No no vás zákaz na co, pani komornica, vali mi budete pri svadbe družica. Na tu nech vás, čo kúpnem od jedu? Hlavne to žába žúra, my už sme vidú. Ty furt také, že si mi skôr nevie, že to není milú, to není pani grovka. Ale kere večer.
som aj chcel, ale ste ma nechceli slyšať. Ty furt ma jeden, poď! Ale môžem na tých vás valiť vítať, len nech tam by sa svojka je našla. Dobre. Gospode, keby ste nám teraz dáčili dovoliť, aby sme skončili predávať veselovky naše náhodné obžiny slovenské. Výborne, výborne, ty kuchyárka. Už sa ani marne neviem, že môj Lajos zostal pre teba bláznivý. Bláznivý? O, áno, ja viem, že nie si mi už. Už to také ľúbosti krovy má. To mi povedz, že tiež je mám rada. Tak ako ja tebe. O, z celého srdca. A tak môžete i od svojho otca dostať požehnanie, moje drahé deti. Milujte sa verne, žite letá blahení. O, ďaká Otče preblahý. I vám, priateľu, zmierenie, prosím. I vám, milá Panna, ďakujem za vašu lekciu. Tento deň je dňom sviatočným pre všetkých Slovákov. Sláva Slovákom i Maďarom statočným. Tak už vám to netreba sekundárna k súboju, lebo som muzikanta. Preto si ešte raz Slováci zahrajeme a toto dobrodružstvo tancami oslávame.